Zriedkavý deň. Je 29. február a tento deň máme v kalendári len raz za 4 roky. Preto je viac ako symbolické, že práve v dnešný deň si pripomíname Medzinárodný deň zriedkavých chorôb. Práve takýmto ochorením je aj fenylketonúria, takzvané PKU. Veľmi ťažko sa vyslovuje, málo ľudí pozná túto chorobu a preto dnes spoločnosť Danone a značka Nutricia zorganizovali prvú verejnú diskusiu práve s témou tohto ochorenia. Na tejto diskusii chceme šíriť osvetu o tomto ochorení, chceme ukázať, že aj ľudia trpiaci týmto ochorením sú rovnakí ako my, možno aj sprostredkovať, aký majú život, aké majú ťažkosti a pomôcť rodinám, ktoré by takúto chorobu by sa im mohla objaviť v ich životoch. Čo chcem povedať je aj to, že táto diskusia je tu preto, lebo spoločnosť Danone je svetová potravinárska spoločnosť, ktorá okrem mliečných a rastlinných výrobkov vyrába aj špeciálnu výživu, ktorá je určená práve aj pre ochorenie PKU. Dnes počas celej diskusie môžete vy posielať svoje otázky cez Slido s hashtagom Svet PKU. Čo sa týka dnešných mojich hostí, tak dnes tu vítam pani Ľudmilu Potočniakovú, lekárku metabolickej ambulancie v Detskej fakultnej nemocnici Košice. Dobrý deň, vítajte. A Miroslava Ištvána, ktorý je vysokoškolský študent, marketér a teda okrem iného je to aj pacient PKU. Ahoj, pekný večer. Pekný večer, prajem. Spoločnosť Danone zriadila aj webovú stránku www.svetpku.sk. Čoskoro sa na nej ocitnú zaujímavé informácie, recepty, ale aj rôzne články, ktoré sa týkajú práve tohto ochorenia. svetpku.sk má aj svoju českú sestru, ktorá sa končí .cz. V tejto chvíli na tejto webovej stránke nájdete formulár, kde sa môžete prihlásiť na odber noviniek a budete teda súčasťou komunity PKU. Ešte raz pripomeniem, otázky môžete posielať cez hashtag svetpku cez Slido. Takže teraz už by sme mohli prejsť aj k samotným otázkam. Pani doktorka, čo to vlastne PKU je a ako sa prejavuje? Fenylketonúria je metabolická porucha, s ktorou sa človek narodí, pretože je na genetickom podklade. A spočíva v tom, že v našom metabolizme v tomto bode nastáva porucha. Nevie sa správne spracovávať jedna z aminokyselín, fenylalanín. A keďže sa hromadí v krvi, dostáva sa do mozgu a poškodzuje mozgové bunky. Na Slovensku má toto ochorenie približne 400 ľudí, v Českej republike je to okolo 1000. Ako sa toto ochorenie vôbec diagnostikuje? Diagnostikuje sa ešte v novorodeneckom veku, pretože na Slovensku, ako v mnohých civilizovaných krajinách, existuje novorodenecký screening, ktorý zahŕňa toto ochorenie. Na Slovensku je od roku 1975. Takže už bábetká vo veku niekoľko dní sú zachytené a podľa toho, kde na Slovensku žijú, sú odosielané do troch špecializovaných ambulancií, kde sa začne hneď včasná a dôsledná dieta. Ja len poviem, že teda mamičky to určite poznajú, tie, ktoré boli v pôrodnici, tak novorodeniatku sa bere krv z pety a vlastne v rámci tohto vyšetrenia sa skúma aj toto ochorenie. Existujú však aj pacienti, ktorí sa neliečia na toto ochorenie? Odkedy sa takto zachytávajú novorodeneckým screeningom, vlastne neexistuje dieťa, ktoré by nebolo liečené od prvých dní a týždňov. Takže z týchto malých detí a detí celkovo sú vlastne liečené všetci. Problémom zostávajú snáď dospelí, pretože kedysi sa predpokladalo, že liečba sa ukončí v 12. roku, 15. roku, 18. roku, ale postupne sme zistili, že potrebujeme mať liečbu celoživotnú. Takže neliečení sú často práve títo dospelí, ktorí si tento názor o nepotrebnosti diety ponechali. Miro, ty si sa narodil v roku 2000, takže je jasné, že tebe práve ochorenie PKU zistili už v pôrodnici. Pamätáš si, ako možno tebe rodičia spomínali, ako sa vôbec o tej chorobe dozvedeli a ako zvládli to vedomie, že práve ich dieťa trpí týmto ochorením? Tak bolo to ťažké. Bolo to tak ťažké, ako je to pre mnohých rodičov v súčasnosti, v poslednom období, čo sa má teda aj mnohé mamičky. Prioritne teda mamičky kontaktovali, tak presne to isté to bolo aj pred tými 23 rokmi.
Wow, už toľko. A naozaj, ako keby, ako náhle zistili tí lekári, že teda mám fenylketonúriu, prvé dni to poriadne nikto nevedel rodičom vysvetliť, čiže viac menej čakali v tej nemocnici, čakali so mnou, čo sa bude diať a jednoducho ten strach tam bol. Ten strach zo zdravia vlastného dieťaťa, vytúženého dieťaťa, tak naozaj to bolo ako keby pre rodičov ťažké, pretože išli do úplne absolútne neznámych vôd a tak je to vlastne aj dodnes u mnohých pacientov a v prvom rade teda u tých rodičov. Takže tie začiatky boli naozaj veľmi ťažké. Ani nie možno takto, ako vlastne už tí lekári vysvetlili tú diagnózu, že možno ako prebieha tá dieta a tak ďalej, že to vlastne musia všetko rodičia vážiť. Napríklad, že mi budú musieť brávať pravidelne každý týždeň, každý mesiac suchú kvapku z prsta, čo bolo pre maminu úplne, že no go, že naozaj si nevedela predstaviť svojmu malému synžekovi brať krv, mala z toho úplnú hrôzu, ale jednoducho naozaj z tohto hľadiska to bolo ťažké, pretože v tej dobe to ešte nebolo dobre vysvetliteľné a stále ako keby nemáme dostatok možno nejakej tej expertízy a hlavne dostatok tých špecialistov možno aspoň v každej nejakej nemocnici, aspoň v každom kraji. Ty máš aj súrodencov. Ako je to u nich s ochorením? Majú aj oni PKU? Ja mám vlastne 4 bratov. 2 bratia sú starší odo mňa, ktorí sú vlastne z prvého manželstva maminho a mám vlastne 2 mladších bratov, ktorí máme pochopiteľne rovnakého otca a tam som vlastne ja prvorodený syn. To znamená, že poviem to tak, ako je, ja som to schytal. Schytal som vlastne fenylketonúriu a vďaka Bohu som veľmi rád, že teda bratom sa neušlo, lebo v mnohých prípadoch sa presne deje to a poznám veľmi veľa rodín, kde naozaj majú všetky tie deti, väčšinou teda 2, čo mám skúsenosti, tak naozaj ako keby získajú obe tú fenylketonúriu. Z tohto, pani doktorka, vidno, že nie u všetkých detí sa musí prejaviť toto ochorenie, keď teda rodičia sú nositeľmi tohto génu. Dá sa možno ešte pred otehotnením nejakým spôsobom zistiť u rodičov, či sú nositeľmi génu, keďže sa u nich to ochorenie neprejavilo a teda, že či je šanca podľa štatistík až 25%, že to ich dieťa bude trpieť týmto ochorením? Áno, dá sa to zistiť. Otázka skôr stojí, že či je to naozaj potrebné, či to naozaj ľudí zaujíma. Totiž ten príbeh a priebeh fenylketonúria ako ochorenia sa vlastne za tie 10 ročia veľmi zmenil. Z toho prvého príbehu, keď naozaj sa diagnostikovala u detí, ktoré boli retardované a mali epilepsiu, to sme už úplne von. Práve vďaka screeningu my začíname liečiť deti, ktoré ešte nemajú žiadne príznaky, s cieľom, aby sa nikdy nerozvinuli. A tak toto aj je. A vlastne výsledkom sú deti, mladí ľudia, dospelí, ktorí sa ničím nelíšia od okolia, ktorí sú plnohodnotne zaradení do života. Čiže ja by som skôr povedala, že je fenylketonúria tá, ktorú chceme skutočne zisťovať. Áno, je to možné. Ale potom stojí ešte otázka, a čo tí dvaja naozaj sa rozídu kvôli tomu? Ako je to pre nich? No a ďalšia taká podotázka, že otestuje sa fenylketonúria, ale je oveľa viac závažnejších ochorení, ktoré sa nedajú liečiť, nedajú ovplyvniť. Toto je ochorenie, ktoré sa vlastne v podstate akoby nestalo ochorením, pretože sa vďaka diete v podstate neprejaví. Žiarivým príkladom toho je aj toto sediaci Miro, že naozaj nevidíme rozdiel a na prvý pohľad teda by sme nezistili, že má toto ochorenie. Spýtam sa možno, pani doktorka, že či je nejaká špeciálna starostlivosť o tehotné ženy, ktoré či už sú pacientkami, alebo teda môže tam byť to riziko, že ich dieťa zdedí toto ochorenie? To, že zdedí, je riziko, ak je teda partner nosič, zdravý heterozygot. Ale keď ste dali takto otázku, tak ako ja teda u dievčat, ktoré sa narodia, tak rodičom vlastne poviem behom detstva, no, je krásna, ale ešte sme nevyhrali, až keď porodí zdravé dieťa.
Lebo to je práve to veľmi kritické obdobie pre ženu, že potrebuje držať naozaj veľmi dôslednú dietu a mať výsledky fenylalaninu v norme, pretože práve tie poškodzujú bábätko. Aj keby ono vôbec fenylketonúriu nemalo a veľmi pravdepodobne ju mať nebude, avšak môže zostať naozaj poškodené a ťažko poškodené. Narodí sa malé, bude zaostávať, bude mať môže mať vážnu srdcovú chybu. Mnohé z nich až tak, že to neprežijú, majú malé hlavičky, ale proste na to je celý život tých dievčat, aby sa pripravili na to, že raz budú matkami a že vlastne na to, aby otehotneli, potrebujú tiež prípravu a veľmi prísne dodržiavanie diety a celého režimu počas tehotenstva. Mnoho ľudí možno v tejto chvíli napadne otázka, že či sa PKU dá vyliečiť? Nedá sa vyliečiť tá metabolická odchýlka, tá ich porucha, ale dá sa vyliečiť v zmysle, že vlastne žiadne príznaky mať nebudú a vlastne dnes je to základnou liečbou stále. Aj po 70 rokoch je základom liečby nízkofenylalaninová dieta. Ale keďže je to dieta, kde je veľmi obmedzené prirodzené množstvo bielkoviny, to musí byť nahrádzané, takže súčasťou diety vždy je, a bez nej nemôže fungovať dieta, že užívajú tie náhradky bielkovín, aminokyselinové zmesy alebo hydrolizáty bielkovín. V princípe je to tak. Spomínate tieto dve zložky. Existuje možnosť, že by niekto dodržieval dietu, ale zároveň by nebral tie preparáty? Aký by to mohlo mať dôsledok? Jednoducho by to nefungovalo. Celé to úsilie o dodržiavanie diety, celé to úsilie rodičov by vlastne vyšlo úplne na zmar. Bez prípravkov, ktoré doplňajú tie chýbajúce bielkoviny, to nemá význam. Aby sme boli v obraze pre tých, ktorí to možno nepoznajú, títo ľudia nemôžu jesť meso, ryby, mesové výrobky, mliečné výrobky, v podstate vajíčka, ale ani obilniny, čiže majú svoje nízkobielkovinové verzie. Základom je ovocie, zelenina, škroby, tuky. A čo je dôležité, nie je to len obmedzený sortiment. Obmedzené je množstvo a to podľa toho, aká závažná je tá porucha. A tým pádom niekto musí mať tú dietu veľmi prísnu, niekto môže mať trocha voľnejšiu, ale to musí každý vedieť, akú má tú toleranciu toho fenylalanínu. Prichádzajú nám postupne aj otázky cez slajdu. Ja len pripomeniem, že cez hashtag Svet PKU môžete posielať svoje otázky. Položím rovno jednu na Mira. Nežiarilo si na súrodencov, že oni mohli jesť všetko? Ako táto choroba ovplyvnila tvoj vzťah so súrodencami? V jednom kuse. V jednom kuse som žiarlil, závidel som im vždy, keď jedli to meso. Musím povedať, že rodičia vždy sa snažili ako keby prispôsobiť tú stravu, že keď naozaj bratia mali tú rýžu s kompotom a s mesom, tak ja som mal tú rýžu a kompot. To je všetko. Teraz to bol predsa, keď som bol mladší, nebolo možno tých mesových náhrad toľko a rôzne vegánske alternatívy. Teraz samozrejme, že je už toho viac. A zároveň rodičia robili aj to, že my ako deti vždy sme bažali za sladkosťami a v tomto bohužiaľ moji bratia boli dosť okrátení o to, že jedli sladkosti iba tie, ktoré som mohol jesť ja, čiže skôr väčšinou nejaké tie tvrdé ovocné cukríky, ovocie ako také a veľmi nedostávali a neholdovali nejakým študentským pečatiam a tak ďalej, pretože rodičia vedeli, že by ma to veľmi lákalo, takže snažili sa to vždy takto prispôsobiť a asi tak. A v súčasnosti by som povedal, že absolútne to nejako neovplyvnilo môj vzťah s bratmi, práve naopak bratia ma chápu, bratia ma v tomto hľadisku vždy tolerovali a snažili sa mi byť nejako nápomocní, takže úplne bez problémov. Ak by si mohol opísať tvoj deň, ako vyzerá stravovanie, ako vyzerá nakupovanie, ak by si to naozaj mohol porovnať s niekým, kto týmto ochorením netrpí, lebo teda tie rozdiely budú zrejme dosť výrazné. Áno.
a dokonca je výrazný, dovolím si tvrdiť, aj výsledná suma na bločku. V tom prípade, kde ja mám pocit, že naozaj tá suma je mnohokrát vyššia ako u zdravých ľudí, pretože môžeme vidieť, že naozaj čoraz viac týchto vegánskych a aj týchto nízkobielkovinových náhrad naozaj nie sú finančne ľahké, je to finančne náročnejšie, celkovo fenylketonúria je a vždy bola finančne náročnejšia dieta. Čo sa týka možno nejakej tej stravy, tak pre mňa sú vždy základ dňa, dobrého dňa tie raňajky, kde jednoducho ja sa vždy snažím vyskladať si hlavne zeleninový tanier, ja zeleninu milujem a neviem si bez nej predstaviť začiatok dňa. Taktiež vlastne nízkobielkovinové pečivo, 10. olovrand u mňa vyzerá skôr hlavne doplnenie aj tým nízkobielkovinovým vlastne preparátom, ktorý je pre nás dôležitý na tie živiny, minerály. Je to pre mňa aj celkom také vhodné dokrmenie tej stravy. Beriem to tak a teda ovocie sú veľmi dôležité, ako keby piliere toho môjho dňa a ten obed a večera, ako som povedal, snažím sa to nejako v tých obchodoch vidieť, v tých reťazcoch, že sú tie mnohé vegánske náhrady, alebo tiež hlavne skúsiť fungovať na možno nejakých tých zemiakoch a tých nízkobielkovinových potravinách typu možno cestoviny, aj keď ako som hovoril, že nie som veľmi cestovinový typ, takže pre mňa hlavne tá zelenina a zemiaky. Pani doktorka, tu sme počuli teda, že naozaj tie obmedzenia sú výrazné a treba tú dietu dodržiavať. Čo môže sa stať v prípade, ak ten dospelý pacient prestane dodržiavať dietu? Prišla nám takáto divácka otázka. Ako to môže ovplyvniť jeho zdravotný stav? Aké sú tie prejavy, ak poruší dietu, možno aj dlhodobejšie? Iné sú prejavy a dôsledky u malého dieťaťa a iné sú u dospelého. Pretože u malého dieťaťa je to problém dlhodobý vplyv na intelekt. Čiže u dospelého, ak predpokladáme, že teda intelekt sa už rozvinul, tak potom je to vplyv na taký celkový jeho mentálny... Miro nám tak pokývkáva hlavou. Dúfam. Na taký mentálny výkon. Rozumiem. Pretože čím sa môže prejaviť? Hlavne sú to vplyvy psychické a neurologické. Psychické v zmysle zmeny nálad, výbušnosti, podráždenosti alebo depresie, úzkosti. Ale hovorí sa aj o ako taký, akože brain fog, hej? Že taký zahmlený mozog. A to sú veci, ktoré častokrát ani si neuvedomuje ten sám človek, ale to jeho okolie. A tú zmenu správania si pri vysokých hladinách vníma možno jeho partner a najbližší. Sú to skôr také tie prejavy v správaní. Ale čo som chcela povedať, že prečo je dôležité to dodržiavanie diety u dospelých, je to, že vlastne to ovplyvní také ich psychické fungovanie. To, ako sú schopní sa sústrediť, plánovať, zadeliť si svoj deň, proste žiť výkonne svoj život. To je ich hlavný problém. Miro, my keď sme sa rozprávali pred touto diskusiou, tak ty si spomínal, že tvoja mamina na tebe vždy videla, ak si teda zjedol niečo, čo si nemal. Bolo to teda naozaj také radikálna zmena v správaní, že to mamina spoznala? Hneď. Mamina ma pozná, pozná ma veľmi dobrá aj otcino a oni obaja ako náhle videli na mne hlavne presne prejav tej nejakej nervozity, neistoty a celkovo možno nejaké podráždená povaha. Ja som dosť náladový, by som povedal človek a práve to vždy vidieť, alebo teda bolo to vidieť, keď sa mi zvyšila tá hladina fenylalaninu. Tu zase musím podotknúť, že ten vplyv na tú hladinu fenylalaninu nie je len zo stravy. U nás u fenylketonurikov je veľmi dôležitá aj tá celková životospráva, práve presne to, ako ten fenylketonurik funguje, či má dostatok spánku, dobrá životospráva zo hľadiska tej potravy, ale samozrejme aj z tých preparátov, ktoré musíme pravidelne prijímať. A všetko toto musí byť rozrátané, diskutované vlastne s lekármi a špecialistami. Skúsme sa možno vrátiť v čase ešte trochu naspäť. Ako si ty spomínaš na svoje detstvo, na školu, spolužiakov, rovesníkov, ako sa k tebe správali? Bolo zjavné, že trpíš týmto ochorením? Vnímali možno to, že máš inú desiatu, že nemôžeš ísť s nimi na školský obed a v prípade, ak idete na výlet niekam, tak máš nejaké iné obmedzenia?
Vnímam to tak s odstupom času, že tak ako mnoho fenylketonurikov, tak aj ja som sa stretol s nepochopením a môžem povedať, že aj s istým spôsobom šikany na margo toho, že áno, tí moji spolužiaci práve hlavne na základnej škole videli to, že mám inú stravu, že mám mnohokrát to pečivo, ktoré mi piekla po večeroch mamina, ktoré vyzeralo ináč, bohužiaľ aj trochu páchlo, ale ona sa to nemohla. To práve boli tie nízkobielkovinové múky a tie vlastne prípravky. Taktiež som vlastne vždy v škole musel mať aj tie nízkobielkovinové, ale tie špeciálne preparáty. A áno, stretol som sa s nepochopením, hlavne v menších ročníkoch, stretol som sa aj s určitou šikanou, presne ako si hovorila, tak vlastne ja som mával obedy v škole takým spôsobom, že mne vždy mamina po večeroch varievala a vlastne na druhý deň sa mi to zanieslo do školskej jedálne v desiatovníku, kde som si to v mikrovlnke zohrial a obedoval som potom vlastne s tými mojimi ďalšími spolužiakmi a vždy sa na mňa ináč pozerali, lebo som mal vždy inú stravu, ako oni mali. Takže áno, bolo tam také nepochopenie. Skôr na tej základnej škole, potom na strednej škole si myslím, že už som si vedel dať ľudí okolo seba do poriadku. Pani doktorka, možno aká je vaša skúsenosť z ambulancie? Stretávajú sa ešte rodičia naozaj s takým nepochopením, alebo myslíte, že už tá doba naozaj pokročila, máme tu rôzne iné, či už potravinové alergie, intolerancie, že už predsa len je to vnímanie tej verejnosti trošku iné? Myslím, že je. A je to ale aj vďaka tomu, že predsa ten sortiment nízkobielkovinových potravín je väčší a je oveľa lepší sortiment tých aminokyselinových zmesí a prípravkov, ktoré tí pacienti musia užívať. Takže sú také ďaleko sociálne priateľnejšie. Nie je hanba si zobrať do školy proste dávkovaný prípravok. Je to úplne iné. A tým, že my sme sa hodne venovali u nás práve tomu, aby sme edukovali mamky, ako majú variť na sviatky, ako majú variť piecť, aby to bolo príťažlivé, že sa nám stávalo, že naše deti, keď sme ich zoberali na tábor, tak závideli, čo oni jedia. Proste je to o tom, že naozaj tá mamka sa stáva kuchárkou na 24-hodinový úväzok, manažérkou na 24-hodinový úväzok, psychológom. Proste áno. A čo ako ešte vnímam veľmi, že je tu veľmi veľká úloha širšej rodiny, počnúť teda manželom, aby to nevyznelo zďaleka tak, že to je otázka mamky, ale jej veľká podpora a širšej rodiny úloha starých rodičov. Tu je to, kde oni majú taký priestor ako nikto. Oni sú, proste tá babka môže byť tá, ktorá ju podporí a nebude dieťa rozmaznávať nevhodnými sladkosťami, ale príde a upečie koláč alebo tortu, ktorá je proste aj dietne vhodná. Proste potrebujú tie mamy neustálu podporu, povzbudenie, záujem, empatiu, všimnúť si, kedy sú veľmi unavené, nahradiť ich. To je proste úloha starých rodičov. Myslím práve aj na toto je jedna z otázok pre vás obi dvoch, teda, že aká je možno tá úloha otca celej rodiny v tomto. Ako zvyknú otcovia reagovať, ako sa otcovia stávajú práve k tomuto ochoreniu, ak teda to ich dieťa takýmto ochorením trpí, a ako zvyknú možno pomáhať? No, je to možno tak ako vo všetkých ostatných manželstvách, ktoré aj nemajú pekav, ale my teda veľmi staviame na tom, aby sme ešte zvlášť ockom vysvetľovali, o čo ide, aby sme ich povzbudzovali v tom, aby sme im povedali, že ich syn bude raz taký šikovný ako všetci ostatní chlapci, ale toto a toto treba dodržať. A ja to vidím u mnohých, že pečú doma, že sa proste snažia byť naozaj napomocní. Ako to bolo u vás? Starí rodičia nerozmaznávali jedlo, ktoré nebolo vhodné a prípadne ako možno ocino reagoval na túto situáciu, ako možno pomáhal, či už tebe alebo mamine? No tak starí rodičia, priznám sa, že nevnímam nejako, že by mamine nejako silou, mocou alebo ocinovi so mnou pomáhali z tohto hľadiska tej diety. Práve že skôr mali možno voči tomu určitý rešpekt a aj to bol možno jeden z dôvodov, prečo som tak často nechodieval na prázdniny spolu s mojimi bratmi ku starým rodičom, báli sa toho,
naozaj nevedeli pripraviť tú dietu. A, ale zo strany babky tam vždy bol nejaký záujem, keď sme prišli na tie sviatky alebo na nejaké posedenie. Vždy som si mal čo nájsť na tom stole. Čo sa týka môjho ocina, ja to beriem, pre mňa je ocino autorita toho muža. To znamená, že on bol pri tej strave vždy ten, ktorý prišiel za mnou a keď som sa náhodou mrnčal, že ja to chcem, tak prišiel za mňou, iba sa na mňa pozrel a pochopil som, že to nechcem a že to nie je vhodná potravina pre mňa. Takže ocino bol, by som povedal, v tejto roli taký, pri tej diete taký policajt a mamina bola vždy taká, že tiež bola prísna, však ona mi hlavne vždy všetko vyvárala, vypekala, ale vždy bola tá, ktorá potom prišla, tu máš aspoň banánik, daj si. Takže takto by som to rozdelil, že na dobrého a zlého policajta mojich rodičov pri fenylketonúrii. Rovno ti už položíme ďalšiu otázku, ktoré nám chodia cez slajdo. Mirko, ako je to u vás doma cez štedrú večeru? Ako vyzerá štedrá večera? Štedrá večera by som povedal, že v detstve a v súčasnosti, v dospelosti, v mojom prípade je úplne iná. Povedal by som možno v súčasnosti. Tie Vianoce u nás vyzerajú tak, ako u všetkých. To znamená, že nejako sa moja rodina neobmedzuje kvôli mne. A moja mamina naozaj, musím povedať, že vymýšľa od vymyslu sveta tie chody. My máme naozaj veľa chodov tým, že vlastne máme aj rodinu z východu. Tak máme zvyky aj východniarske. Dokonca môj otcino je... Takže celé to máme tak poprepájane, čiže máme 4 alebo 5 chodov, ak sa nemýlim. Takže áno, ona sa človek doznaje. Ale to chcem tým povedať, že jednoducho vždy to mám prispôsobené naozaj tak, že napríklad je rezeň, tak ja mám spravený vyprážaný karfiol, cestičku napríklad nízkobielkovinovom. Potom sú tam napríklad ryba, tak ja mám napríklad nejakú zeleninovú vegánsku placku, fašírku. Vždy nejaké takéto alternatívy. Hranolky nemôžu chýbať, to už som hovoril mnohokrát, že jednoducho, ak chcete odmeniť dieťa s fenylketonúriou, dajte mu hranolky. To som vždy dostal, keď som plakával na odberoch v nemocnici a vždy som vlastne, ako náhle som zvládol odber, tak som vždy dostal hranolky za odmenu s kečupom, ktoré som vlastne potom zjedol a ktoré neboli až také zlo. Takže tak to mám aj teraz na Vianoce. Čo z tej bežnej stravy je pre teba úplne že no-go? Že čo naozaj nesmieš, veľmi rád by si to dal, ale vieš, že to je teda že absolútne nepriateľné. Asi tie rôzne sladkosti, však keď sa na mňa pozriete, tak ja si myslím, že asi je to jasné. Určite nejaké všetky tie možnosti tých sladkostí a torty a naozaj dnes tá gastronómia je tak rôznorodá, že jednoducho ochutnal by som zo všetkého. Ale ak mám pravdu povedať, nejako, no, najväčšie no-go, ja si osobne myslím, že pre fenylketonúrikov je mäso, stejky a niečo takéhoto typu. Ale priznám sa, že mňa to až tak neťahá. Že možno by som ochutnal, alebo niečo v malom množstve, ale nepotreboval by som to na nejakej pravidelnej báze, lebo tým, že ja už s tým žijem 23 rokov, tak začínam sa možno práve na to meso pozerať aj z toho hľadiska, že OK, že to meso predtým musel niekto nejako zabiť, nejako spracovať a je to také voči mojim nejakým hodnotám, by som povedal, takže asi skôr by som sa priklonil k tým sladkostiam. Ako možno motivovať deti, aby jedli jedlo, ktoré im rodičia pripravia, ktoré je teda má tie špeciálne vlastnosti, je iné ako bežné jedlo? Čo možno odporúčiť takým rodičom? Vidím, že vy ste si tu dnes priniesli aj zo pár vzorov, ktoré máte zo svojej praxe. No, deti sú rôzni papáči. Sú deti, ktoré chcú veľmi veľa jesť a chcú jesť to, čo nesmú. Tak tam je to o otázke naozaj takej, vždy tá mamka musí byť neskutočne flexibilná, tvorivá a hľadať veci, ktoré smie. Ale sú deti, ktoré nechcú jesť. Ja som si tu donesla obrázky, ktoré vytvorila jedna z našich mamičiek, ktorá mala veľmi slabú papáčku. A tá, aby niečo vôbec zjedla, tak jej chystala asi takýmto spôsobom jej jedla, aby ju prilákala na to, čo teda chcela do nej dostať. Totiž dieťa z pekavu nesmie ani hladovať. Hej? A to je častokrát veľký problém. Takže toto je ďalšia takáto línia. A ja som chcela ešte povedať pri tom, čo som počula od Mirka a čo teda vnímam, že
Je tu jeden taký fenomén, o ktorom si myslím, že má veľký význam pre rodiny PKU. Že to nie, cieľ nie je dieťa len nachovať, ale aj vychovať. A že vlastne táto dieta a ten celý štýl života, ktorý musí nabrať tá rodina, vnáša niečo, ktorá je niečo, čo je veľkou šancou pre tú rodinu a pre to dieťa, pretože oveľa viac možno než iné deti má možnosť zažiť to, že je tu proste tvorivosť, že je tu niečo, čo musím vydržať, je tu zmysel pre disciplínu, pre poriadok, pre vzájomnú spoluprácu, pre vzťahy v širšej rodine. Proste niečo, čo ich raz, keď raz sa budú soft skills pri nejakých pohovoroch zisťovať, sú to veci, ktoré ich budú posúvať oveľa vyššie. Proste si myslím, že je to cesta, ktorá im môže otvoriť ďalšie dvere a nie je to len proste nejaká stigma diety. Miro, možno ty kde hľadaš tú svoju vnútornú motiváciu na to, aby si tú dietu naozaj dodržiaval? Je samozrejme, že nie vždy je to úplne jednoduché a nie v každej životnej situácii sa to darí, ale kde možno ty sa dostaneš naspäť do toho svojho režimu, aby naozaj si dokázal fungovať s týmto ochorením bez nejakých vážnejších výkyvov? Tak možno moja najväčšia, ako najväčší fakt, prečo sa snažím to dodržiavať, je presne to, že mi to od začiatku, od mala bolo vštepované, vysvetľované, otvorene vysvetľované, priamo vysvetľované, čo je teda za mňa super a za to som nesmierne vďačný mojim rodičom. A možno taký najväčšia cieľa vedomosť, presne ako pani doktorka povedala, že týmto dôvodom aj moji rodičia vo mne ako keby vychovali, vypestovali tú ctižiadostivosť, cieľa vedomosť. A vlastne aj toto je dôvod, prečo si dovolím tvrdiť, sa mi možno tak darí v tom pracovnom svete a to je práve moja najväčšia motivácia. Jednoducho vyrovnať sa tým ostatným rovesníkom, možno ani nie rovesníkom, ale tým úspešným ľuďom a práve ukázať tým ľuďom, ktorí mi možno v minulosti neverili, že jednoducho mám na to. A vlastne aj týmto spôsobom by som nejako chcel inšpirovať možno aj ostatných fenylketonurikov, ale v prvom rade vlastne tých rodičov, tých pacientov, hlavne tých detských pacientov, lebo v poslednom období mi naozaj na sociálnych médiách veľmi veľa rodičov písalo s nejakými možno požiadavkami alebo prosbou o pomoc, nakoľko naozaj tá edukácia je veľmi slabá, tak ako v Česku, tak aj na Slovensku a potrebovali nejakú tú podporu. Takže toto je ako keby pre mňa možno taká najväčšia motivácia, že vybudovať si tú nejakú osobnú značku, kariérnu značku a byť jednoducho nápomocný. Na toto nadviaže ďalšia otázka, ktorá nám stále chodia cez Slido, stále máte možnosť posielať a pýtať sa cez hashtag Svet PKU. A presne možno týmto smerom je zameraná aj tá otázka, ako dokážeš zvládať také tempo, chodiť do školy, do práce, do toho si variť, kedy oddychuješ, ako oddychuješ? Tak je to dosť ťažké, ak mám pravdu povedať. Ja som nesmierne vďačný za to, že moji rodičia sú od minulej jesene mojimi susedmi v Bratislave, lebo asi by som až tak na tú stravu nemal čas. Priznám sa, že niekedy som ju asi flákal a nebolo to možno najvhodnejšie. A asi aj to je dôvod, prečo mám teraz nadváhu, poviem tak, ako je. Čo sa týka toho nejakého fungovania, tým, že ja vlastne pracujem ako projektový manažér, pre mňa je jeden z najdôležitejších pilierov mať správny časový manažment. To znamená, že naozaj ja sa snažím si dobre vyskladať ten denný režim. V prvom rade, čo sa týka tej stravy, ako som spomínal, naozaj sa snažím 5-krát denne stravovať, snažím sa dávať bacha na tie preparáty, aj keď to by som niekedy tiež mohol zlepšiť. A ten oddych, ja mám naozaj ako keby svoje určité zásady, že počas pracovného týždňa jednoducho ja už po 18. 19. nefungujem pracovne. Môžu aj sekery z neba padať, nefungujem, ani fungovať nebudem, takže naozaj ja už som vtedy skôr v takom, by som povedal, letovom režime, oddychujem. Po prípade som s mojou rodinou, s mojou partiou, s mojimi priateľmi. A u mňa je veľmi dôležitý mať spánok minimálne aspoň 7,5 hodín, minimálne, ak nie aj 8. To znamená, že ja chodím vám okolo 22.
spávať s tým, že okolo 6:26:30 vstávam. Čiže toto je ako keby moje veľmi dôležité, mať ten režim. Samozrejme, že najčastejšie a najlepšie sa mi oddychuje práve pri práci. To znamená, že naozaj večer, keď sa mi niekedy stane, že otvorím notebook a začnem pracovať nad nejakými mojimi vlastnými projektami, nad nejakou mojou vlastnou aktivitou, či už správou mojich sociálnych médií, to budovanie osobnej značky, ako som spomínal, ale napríklad aj tie víkendy sa snažím tráviť aj nejakými aktivitami, možno práve s tými kamarátmi, kultúrou a tak ďalej. A asi by som tam mal viac zaradiť práve ten šport a pohyb. Celé dnes toto je viac menej o diete, o preparátoch. Je na Slovensku dostatok dietológov? Prišla nám otázka cez Slido, že v zahraničí sú prioritou. Ako je to teraz s tými dietológmi na Slovensku? No, naša ambulancia a naše centrum funguje od roku 95 a od roku 95 máme nutričnú terapeutku, čiže tú dietologičku. Pre nás to bolo naozaj kľúčové od začiatku a veľmi som rada, že si spomenul takúto význam edukácie pre ľudí, lebo naozaj sme to robili od začiatku v takom duchu, aby ľudia mali možnosť naozaj sa všetko dostatočne dozvedieť a veľmi sme dbali na edukáciu, spájali sme pacientov podľa veku, podľa skupín, podľa toho, ako sme vedeli, že si spolu majú čo povedať. Stále sme priebežne, ešte keď to nebolo v takej móde, tak sme to robili naozaj od začiatku. Že sme robili, všetko sme využívali na edukáciu, všetky sviatky, proste naozaj sme s tými ľuďmi aj u nás v nemocnici alebo mimo, cez víkendy, varili, piekli, stretávali sme sa. A myslím si, že majú u nás možnosť naozaj sa dozvedieť, čo potrebujú. A myslím si, že žijeme s tými rodinami aj ako s rodinami, nielen ako s pacientami. A tak som rada, keď si o tom hovoril z takého pohľadu, lebo proste vidím a cítim, že tá dlhoročná práca asi mala správne smerovanie. Myslíte si, že na Slovensku by mohlo byť viacej takýchto ambulancií, centier, ktoré by boli nápomocné tým pacientom? Stíhate, alebo tých pacientov na Slovensku je okolo 400. Dá sa to zvládať v tých niekoľkých ambulanciách, ktoré fungujú na Slovensku? Ja myslím, že je to tak aj inde vo svete. Nebýva viacej tých centier. Že je to skôr o tom, že majú mať k dispozícii psychológa, neurológa, dietológa. Proste myslím si, že je to skôr o tom, že oni majú mať všetko, čo potrebujú. Teraz k jedlu ešte jedna otázka nám prišla. Či existuje nejaká kuchárska kniha pre fenylketonúrikov? Takže existuje? Určite. Ako celkom ma prekvapuje tá otázka, lebo áno, sú. A ešte chcem povedať, že keď som naozaj s touto prácou začínala, tak títo ľudia nemali v podstate žiadne knihy. Nebol internet, takže my sme ozaj ich učili priamo v ambulancii a snažili sme sa o ten networking, aby si naozaj oni odovzdávali to, čo vedeli. Ale myslím si, že dneska by toto nemal byť problém, tie informácie. Neviem, ako to vôbec. Ty vnímaš. Akože, ja si myslím, že tým, že tá doba v súčasnosti je veľmi napojená na tom internete, tak vieme nájsť podľa môjho názoru veľmi zaujímavé recepty, aj vegánske, ktoré sú vhodné pre fenylketonúrikov. Ja osobne som takto otestoval na Vianoce vegánsky likér, nie vaječný, ale vegánsky likér. A ja si napríklad z detstva veľmi dobre pamätám Zelenú a modrú knižku. To je úplne taká historická knižka, z ktorej sa vlastne mami naučila mi varievať a dodnes sa mi zdá, že niekde máme odložené tie knižky. Sice je to stará knižka, už asi tam nie sú veľmi aktualizované tie hodnoty, ale viem, že aj nejaké napríklad organizácie neziskové, ktoré sa venujú respektíve konkrétne
jedna organizácia, ktorá sa teda venuje na fenylketonurikom, tak viem, že sa pravidelne aktualizujú nejaké nutričné tabulky, že dá sa to zistiť, alebo dá sa to ako keby aj s nejakými tými nápadmi možno získať aj od nejakých špecialistov, alebo práve z tej komunity. Že ak aj človek by nenašiel niečo na tom internete, tak ja si myslím, že veľmi máme veľa inšpiratívnych fenylketonurikov, napríklad Katka, s ktorou vlastne aj spolupracujeme. Ona je vlastne Češka, žije vo Francúzsku a ona je naozaj aj pre mňa veľmi veľkou inšpiráciou na tie nízkobielkovinové rôzne recepty. Ono v podstate aj spoločnosť Danone bude spúšťať web stránku svetpekau.sk a svetpekau.cz, kde samozrejme budú pribúdať aj recepty práve možno pre tých, ktorí sa o tomto ochorení dozvedeli u svojho dieťaťa práve v pôrodnici a naozaj potrebujú nejak naštartovať a zvyknúť si na ten život s týmto ochorením, aby ho vedeli nejak zvládnuť. Možno ako náročné je ísť jesť von do reštaurácie s kamarátmi? Ako vyzerá možno taká miešaná večera ty s kamošmi? No ja som si presne toto otestoval pred 3 týždňami cca, keď som s mojimi kolegami bol vlastne na večeri. A veľmi sa mi smiali na tom, že Miro, však ty máš 4-5 tanierov, lenže ja som mal 4-5 tanierov vyskladaných z príloh, čiže zelenina, šalát a celkovo nejaký dressing, hranolky a kopček ryže. A oni sa mi smiali a ja som sa spýtal, že dobre, super, že a čo máš ty, povedz mi. A ona mala nejaký tatarak, ktorý bol porciovo, že ako kocka v šmíku, že proste nič. A koľko si za to zaplatil? No, super cenu, 15 eur. A ja taký, no vidíš, ja za tých 5 tanierov 8 eur. A najedol som sa. Takže presne takto nejako v poslednom období vyzerá moje stravovanie. Plus pre mňa ako keby taká najväčšia istota z polievok. Paradajková polievka alebo ešte tekvicová, ale fakt bez nejakých akýchkoľvek smotán, bez nejakých syrov. To je pre mňa také, že aj paradajkovú polievku mám najradšej. Takže takto nejako vyzerá moje stravovanie. Pani doktorka, s akými problémami sa možno potýkajú práve pacienti a ich rodiny? S čím možno najčastejšie chodia do ambulancie? Na čo sa pýtajú, či už pri cestovaní, možno pri používaní preparátov, pri nejakých potvrdeniach, ktoré potrebujú na cestovanie? Možno skús, Mirko, ty povedať, ako chystáš sa cestovať, čo všetko potrebuješ a možno pani doktorka potom doplní. No, môžem pokojne iba v rýchlosti. Ja vlastne takto snažím sa vždy nejako cestovať. Teraz o týždeň pôjdem do Londýna, takže určite na svojich sociálnych médiách budem robiť možno nejaký vlog, že presne nejakým spôsobom sa dá stravovať. To bola napríklad prvá vec, ktorú som si minulý víkend pozeral, reštaurácie a kaviárne vegánske, kde by som aspoň niečo mohol zjesť. Údajne je Británia v tomto a hlavne Londýn sú veľmi ako keby otvorení, že sú tam tie možnosti. Ale možno, čo by som ja presne povedal, nadviazal na to, že ja som bol pred 4 rokmi, pred 5, keď ešte Rusko bolo Rusko a nebolo teraz, čo je, tak som bol v Moskve a ja som tam vlastne mal cestovať na 4 dní s preparátom, a toto aj neviem, moja maminka je tu, takže toto budem zvedavý na jej reakciu. Každopádne stalo sa to, že ja som mal s preparátom práškovým práve prechádzať cez kontrolu, kde boli vlastne ruskí policajti, kontrolóri a nebolo mi všetko jedno, lebo vlastne ten bielý práškový preparát bol iba v sáčku. A ja som si nestihol vybaviť od lekára vlastne potvrdenie v ruštine, v angličtine, že je to vlastne na lekársky predpis, na lekárske účely, lebo ak sa nemýlim, pri takomto cestovaní je toto nutnosť, ako keby. Takže potom pani doktorka povie, iba toto rýchlo dokončím. No a stalo sa to, že ja som vlastne ten preparát tak sa bál, že ja som ho vyhodil vlastne na letisku na toaletách, bielý prášok. Takže tak to dopadlo, že 4 dní som bol vlastne bez toho preparátu a fakt mi to tam chýbalo. Ja som tam jedol fakt, že iba zeleninu a fakt úplne som sa bál zjesť niečo, čo by som nemohol, čo by malo vyššiu hladinu, ale musím povedať, že mi to tam extrémne chýbalo, že ja som to potom cítil, ten preparát, lebo ako som spomínal, mňa preparát veľmi upokojuje. Takže áno, taká úsmevná situácia, prepáč mami, a však fungujeme ďalej, takže asi takto by som nejako zhrnul moje cestovanie z PKU. Ja len pre tých, čo nás sledujú online, tak mamina prevrátila oči, zalomila rukami. Takže nech sa páči, pani doktorka. Pred niekoľkými rokmi Slovenské PKU združenie vydalo také malé preukazy,
ktoré ešte niektorí majú. A asi pred mesiacom som mala v ambulancii tiež dospelého pacienta, ktorému som normálne do tohoto preukazu napísala. Teda je monitorovaný, užíva také a také prípravky, konkrétne vymenovaný. A vždy, keď cestujú aj s malými deťmi do zahraničia, im naozaj napíšeme po anglicky, že teda potrebujú zobrať normálne na palubu toto a toto, taký a taký prípravok kvôli fenylketonúrii. Áno, toto je taký fenomén dneška. Ale ešte chcem povedať, že kedysi, keď som ako začínala s týmito pacientmi, naozaj oni vôbec nechodili na prázdniny a na výlety. Lebo vôbec nebolo ešte ani to v povedomí, že sa niečo také vôbec dá, že také dieťa môže odísť. Takže najprv sme začali s tábormi, ktoré boli špeciálne pre tieto deti, kde sme im to umožnili, ale postupne naozaj začali aj rodičia púšťať deti aj do takýchto táborov iných, kde sa mohli integrovať na výlety, kde sa pri tvorivosti mami dá hodne predpripraviť. Niektoré veci sa dajú takto kúpiť a súčasne dá sa dohodnúť aj s tými zariadeniami, kde idú na školské výlety. Dá sa proste tá strava usmerniť, dajú sa zobrať jednorazové prípravky, ktoré si môžu brať ako nie veľké nejaké pixle. Čiže je to možné. Je k tomu, ale treba zase ten management a ochotu. Určite tá doba sa zmenila a naozaj už teraz čím viac ľudí, či už je vegetariánom, vegánom, takže také tie rôzne obmedzenia stravovacie nie sú až také nezvyčajné. Ale ja som dnes mala možnosť teda vidieť, ako vyzerajú tie preparáty a naozaj sú to také tie kapsičky, ktoré si človek vezme do batožiny a môže kedykoľvek nahradiť to, čo potrebuje. Ako to možno vnímajú tí iní dospelí, verejnosť, keď sa potrebuješ možno nájsť alebo si niečo takéto dať? Je to nejaké nezvyčajné alebo skôr už je to brané ako bežná súčasť, že si spravíš shake alebo užiješ preparát? Ja si myslím, že je to v súčasnej dobe už úplne prirodzená vec. Dnes si myslím, že tá spoločnosť je tak rôznorodá, a aj práve tá strava, však jednoducho aj vidím to v mojej práci, každý druhý kolega si šejkuje proteín na posilňovňu a na cvičenie, takže prečo by som si ja tam nemohol šejkovať preparát. Takže za mňa vôbec úplne v pohode, stretávam sa momentálne úplne s pochopením, aj tým, že ja vlastne otvorene o tom rozprávam, otvorene to propagujem na tých mojich sociálnych médiách, takže vôbec v tom v súčasnosti nevidím nejaký problém, ani som sa s tým nejako nestretol niekde na verejnosti. Jasné, možno istým spôsobom tie preparáty majú svoju atypickú vôňu, poviem to tak, ako je, ale nie je to nič hrozné alebo komplikované alebo nejaký dôvod, že by som bol teraz dôvodom posmeškov a nejakej šikany. To v súčasnosti a v dospelosti nevnímam vôbec. Pani doktorka, ako u vás v ambulancii? Stretávate sa s tým, že rodičia možno si prídu vypýtať nejaké rady alebo sa možno vyžalujú, že tie ich deti trpia v kolektíve šikanou? Mnoho detí možno či navštevujú zariadenia predškolské, škôlky, jasle, alebo rodičia ich radšej majú doma, aby ustražili tú stravu? Navštevujú materské škôlky postupne. Najprv na pár hodín nosia im špeciálnu desiatu alebo nosia im aj obed alebo odchádzajú domov, ale áno, navštevujú aj predškolské zariadenia a myslím si, že jednoducho áno, je to v povedomí a je to o tom, ako sa dohodnú, my ich podporíme, napíšeme im príslušné nejaké potvrdenia pre tie zariadenia, aby mali aspoň nejaké, aby im to umožnili proste, alebo aj do školy, aby si niektoré veci mohli zohrievať v škole, v mikrovlnke. Myslím si, že je to úplne iné. Ale poviem, že je to taká vec, ku ktorej tiež potrebujú rodičia, dieťa vychovávať a viesť. Ja som bola úplne, naozaj sa mi to zdalo neuveriteľné. Rodina, kde som stále vnímala mamu ako veľmi sebavedomú a zdalo sa mi, že aj dcéra. A ja som úplne s veľkým prekvapením až zhrozením zistila, že asi v 8. ročníku bolo to dievča a vlastne spolužiaci nevedeli, že má fenylketonúriu. Ja proste sa mi to zdalo ako, bože, aký ťažký život žije to dievča. Ale myslím si, že toto sa veľmi zmenilo. Že
to tak nie je. Prijímajú už to úplne inak. A myslíte, že to bolo práve možno z obav, aby nebola vyčleňovaná z kolektívu, aby sa necítila iná? Alebo myslím si, že áno. Že to je ten, to je to, k čomu tiež tie deti treba viesť. Že, no a čo? Ako sa s tým dá vysporiadať? Že si možno trochu iný, najmä čo sa týka stravy, ako možno v tých deťoch budovať to sebavedomie, aby dokázali uniesť možno tú ťarchu toho kolektívu a toho nazeranie na to, že stravuješ sa trochu inak ako my? Tak u mňa napríklad sa vždy dialo to, že ja vždy, keď som dostal nejakú novú triednu učiteľku alebo som išiel do nového kolektívu, tak vždy moja mamina sa rozprávala s tými triednymi učiteľkami, nech o tom vedia, nech ma kontrolujú a najmä hlavne nech o tom vedia. Neviem, ťažko povedať, ako to riešiť, ako by som to riešil, alebo ako by sa to riešilo pred tými 10 rokmi, alebo teda 8-7 rokmi, keď som bol na tej základnej škole, alebo to je vlastne už aj viac. A dnes v súčasnosti si myslím, že ja kebyže to mám takto riešiť, tak rozprávam o tom otvorene, lebo jednoducho dnes je tá doba úplne iná, dnes sú tie deti o mnoho vyspelejšie, vidím to na mojej neteri, ktorá má 7 rokov, jednoducho je neuveriteľne vyspelá a viem si bez problémov predstaviť, jej vysvetliť, že vlastne toto dievčatko má fenylketonúriu, preto papá toto, preto musí piť taký pekný preparát, pozri sa, má nádherný dizajn, chceš ho ochutnať? Samozrejme nie, radšej neho neochutnáva, ale presne toto je to, že ja si myslím, že v tej súčasnosti sa to s tým deťom skôr dá vysvetliť a jednoducho otvorene o tom rozprávať. Takže to by bola ako keby moja stratégia. Pani doktorka, máme tu otázku divácku. Majú pacienti z PKU nejaké obmedzenia pri športe? Nemajú. Potrebujú si len v tom nájsť taký režim, aby dokázali sa pravidelne pri tom všetkom dietne stravovať, aby dostatočne užívali svoje prípravky. A niekedy je to o tom, že aj to preberáme s našimi pacientami, že teda potrebuješ pridať, lebo potrebujú mať rodičia napríklad na mysli to, že to dieťa bude po tréningu hladné, že musí mať sebou jedlo, ktoré môže hneď zjesť, aby nesiahlo po tatranke, alebo po čokoláde, alebo po niečom, čo proste hneď si idú kúpiť pizzu, alebo proste tak. No, sú to veci, ktoré potrebujú mať vopred premyslené a pripravené. Ale ináč v podstate nie je prekážka. Máte vo svojej ambulancii, je to ďalšia otázka, aktívneho športovca, možno sa spýtajme nejakého naozaj, možno aj vrcholového športovca, či poznáte zo svojej praxe, možno Miro, je otázka na teba, že či naozaj triatlonisti alebo ktokoľvek trpiaci týmto ochorením, či dokáže možno kompenzovať nedostatok tých bielkovín práve preparátmi alebo niečím a dokáže plnohodnotne na veľmi vysokej úrovni športovať? Áno. Trošku to ale závisí od toho, aká závažná je tá fenylketonúria konkrétne u toho konkrétneho pacienta, lebo ak má ľahšiu formu, máme chlapca, ktorý je skutočne vynikajúci hokejista, ešte je teda školák a vlastne stíha všetko fyzicky, ale je pravda, že nemá takú závažnú formu. Máme slečnu, ktorá veľmi intenzívne športovala, alebo teraz má nejakú pauzu. U nej bolo ťažšie dodržať ten režim kvôli tomu, že naozaj to chce nadmernú sebadisciplínu a nadmernú pomoc zo strany rodiny. Podporu proste, aby naozaj dokázala jesť, kedy má, čo má. No, lebo vlastne aj tie prípravky je nutné užívať rozdelenie. Hej, nemôžu, hlavne malé deti, hej, nesmú užívať prípravky, že to vypijú na 2-3 krát denne. Nie, to musí byť rozdelené, pretože ináč sa to vyjde na vnívoč. Proste sa to nespotrebuje, nevyužije v tom organizme tak, ako má a podobne. Proste je to skôr otázka týchto vecí. Ako je to so športom u teba? Zvládaš možno aké aktivity, čo je pre teba vhodné? Čo si naopak si priznal, že teda to nie je úplne vhodný šport pre teba? Tak ja celkovo nie som veľmi športový typ, poviem tak, ako je, ale aktívne som ako keby 2 roky minulosti som ako keby cvičil tým, že ja som mal minulý rok v máji a v júni skúškové a štátnice, tak som vlastne sekol s cvičením a začal som stresy zajedať. Bohužiaľ, a tak je tomu aj dodnes, by som povedal, ale predtým som mal vlastne
svojho osobného trénera, kde sme mali nastavený určitý ako keby cieľ z hľadiska spevnenia postavy a hlavne schudnutia, čiže odstránenia toho tuku. Bolo to tiež veľmi ťažké, cítil som tú vyčerpanosť, cítil som tú únavu, to znamená, že z toho hľadiska by som možno povedal, že presne tam bolo veľmi dôležité nastaviť tú dietu, aby bola dobre nastavená na fenylketonúriu, aby možno nemala vysoký prísun kalórií, a aby ale zároveň mala vysoký prísun tej energie, čo bolo v tom období pre mňa veľmi dôležité. Tam mi na rovinu tréner povedal, že jednoducho ja nemôžem rátať s tým nejakým extrémnym budovaním svalovej hmoty. Jednoducho je to normálne prirodzené, keďže ja ten proteín nejako nemôžem prijímať, ale dá sa ako keby tie svaly sa dá ako do určitej formy vycibriť práve tým cvičením. Myslím si, že v tom je ešte taká rezerva, pretože vlastne prípravky, ktoré užívajú pacienti, je tam široká škála práve v tom, koľko energie obsahujú. Čiže sú aj také vyššie kalorické, aj málo kalorické a tým pádom máme možnosť ovplyvniť, čo bude užívať a či si človek bude tie kalórie ešte aj týmto pridávať. Jedna vec, druhá vec, že vlastne aj keď ten prirodzený proteín je veľmi nízky, ktorý môžu väčšina ľudí z PKU zjesť, tak vlastne tá náhrada v tých umelých proteínoch je vlastne, tam je veľká rezerva. Pri takejto záťaži je možné pridať aj tento umelý proteín vo forme aminokyselinovej zmesi. Čiže je tam nejaká rezerva. Dobre vedieť. Prišla aj otázka. Ja som mala dnes možnosť ochutnať naozaj tie preparáty a teda klobúk dolu pred všetkými pacientmi, ktorí ich užívajú. Ale prišla tu naozaj zaujímavá otázka, že či je nejaká preferencia chute. Takže možno, Mirko, že čo tebe chutí a možno pani doktorka, že či tí pacienti naozaj vyhľadávajú nejaké špecifické príchute. Tak ja si myslím, že v súčasnej dobe hlavne trend možno posledných 5-7 rokov sú už tie spomínané preparátové kapsičky, ktoré sú naozaj skvelé na to cestovanie. Sám to určite využijem budúci víkend. A ja osobne som nesmierne rád za to, že práve tie kapsičky už je to vlastne hotová formula, ktorú naozaj otvoríte a vypijete presne tým spôsobom, ako sú rôzne tie značky tých prikrmovacích kašičiek pre deti, malé deti. To znamená, že dnes v súčasnosti tá rôznorodosť preparátov je neuveriteľná. Ja si pamätám ako dieťa naozaj, že my sme mali, že som mal proste preparát, ktorý bol bez akékoľvek príchute a jednoducho my sme si ho museli dochucovať umelo, napríklad kakaom, medom, škoricou a takýmito vecami. A priznám sa, že to bol napríklad aj dôvod, prečo ja som asi do 10 rokov musel piť ten preparát normálne z detskej fľašky cez cumlík, lebo jednoducho ja som to nevedel piť cez pohár alebo cez shaker. Jednoducho dlho mi trvalo, kým som sa to naučil. No a v súčasnosti za mňa sú naozaj ako keby tie osviežujúce preparáty ovocné, ktoré napríklad ja si veľmi rád využijem v lete aj ako normálny shaker, alebo teda ako normálny nejaký drink, že hodím do toho ľad. Čiže asi tieto ovocné sú pre mňa také najobľúbenejšie a asi úplne top pomarančová príchuť. Pani doktorka, vaša skúsenosť? My sa stále snažíme, aby každý pacient mal rôzne prípravky. Aby si nezvykol na jeden, pretože potom sa mu preje a zrazu zistí, že nevie, čím by ho nahradil. Ale je to tak. Sú deti, sú dospelí, ktorí proste majú, sú skôr na kakao, druhý na vanilku, tretí na ovocné, štvrtý na bezprichuťové, ale proste dbáme na to, aby to striedali. Považujem to za veľmi dôležité. Skúsme možno na záver nejak motivačne, jedna ešte z otázok zaujímavých prišla. Čo by ste odporúčili rodičom puberťačky, ktorá odmieta doma dietu a má náročné obdobie? Takže skúsme možno nejak motivovať tých, čo naozaj si prechádzajú nejakou krízou, že čo urobiť, nejaké odporúčanie na záver. Ja by som možno v prvom rade odporúčal tú pacientku, to dievča prepojiť s pacientom z PKU, s dospelým alebo s rovesníkom, ktorý dodržiava tú dietu a nemá s tým problém. A zároveň by som jej ukázal na konkrétnych príkladoch,
čo by sa stalo, keď nebude dodržiavať tú dietu. To znamená, že možno sa skúsiť z takéhoto hľadiska práve v týchto situáciách spojiť s tou našou komunitou pacientov, ani možno nie so špecialistami, lebo proste vieme, že tí puberťáci sú tvrdohlaví, majú svoj rozum, ale skôr vedieť im práve ukázať tú realitu z toho reálneho sveta. Áno, puberťáci sú problém. Aj deti, ktoré mali do 10-11 rokov výborné výsledky, tak sú schopní sa prudko pokaziť. Ale častokrát je to také obdobie, ktoré prejde. Stále je to potom o nejakom stále väčšom budovaní dôvery, vzťahu. A myslím si, že ten kontakt s tými rovesníkmi môže pôsobiť naozaj inšpirujúco. No, niekedy to treba prežiť, tak ako aj u detí bez pekavu. Ďakujem vám pekne. No a v tejto chvíli sme na konci našej dnešnej diskusie. Ja by som sa veľmi pekne chcela poďakovať pani doktorke Ľudmile Potočňákovej z Košíc. Ďakujem vám pekne. Taktiež aj Miroslavovi Ištvanovi, ktorý je pacient z PKU. Ďakujem vám pekne. A poďakovanie za organizáciu tejto diskusie patrí aj organizátorovi spoločnosti Danone a značke Nutricia. Takže ďakujeme veľmi pekne. No a ja už len na záver pripomeniem, že toto video, tento livestream bude dostupný aj po ukončení dnešnej diskusie. Nezabudnite sledovať aj web stránku svetpku.sk a .cz, kde budú postupne nabiehať informácie, recepty a naozaj zaujímavosti zo sveta PKU. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne aj za všetky otázky, ktoré ste dnes posielali a prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia.